Zdravím všetkých fanúšikov hokejovybackstage.sk. Moje meno je Michal a práve sledujete Hokejový Backstage on Tour epizóda 2. Nachádzame sa v Poprade, za mňou už môžete vidieť zimný štadión. Dnes navštívime veľký derby zápas medzi Popradom a Košicami. Očakáva sa výborná kulisa, oba celky majú výbornú formu. Vieme, že popradský tím v tomto čase má sériu 5 výhier na domácom lade, takže bude to veľmi zaujímavý zápas. A ako ste už možno aj videli v prvej časti z Trenčína, pôjdeme sa bližšie pozrieť na zimný štadión, čo sa v ňom nachádza, aké atrakcie, ako to vyzerá v tých útrobách, aká bude atmosféra na zápase, takže určite sa máte na čo tešiť. Takže my sa už nachádzame v útrobách popradského štadióna. Po mojom boku už stoja verní fanúšikovia a preto mám jednu otázku, ktorú by som rád položil. Čo teda pre popradského fanúšika znamená derby proti Košiciam? Tak znamená to veľa, je to vlastne derby od veľkých rivalov a teším sa na to a dúfam, že vyhráme 3-4-1 aspoň. Obľúbený hráč domácich? Vandas. Počuli sme, že Michal Vandas má namierené do českého Litvínova, takže je to sklamanie? Veľké sklamanie. Je to odchovanec a je to sklamanie. Ďakujem teda za odpovede, no a my sa vydávame ďalej po útrobách štadióna. Práve sa nachádzame v nedávno otvorenej fanzóne v útrobách zimného štadiónu v Poprade. Ako môžete vidieť aj na našich záberoch, je tu takáto interaktívna vec, pri ktorej sa môžete vyfotiť. Na svoje si však prídu aj najmenší, ktorí si tu môžu spolu s rodičmi alebo s pracovníkmi vyfarbiť nejaké omalovánky s logom Popradu a s hráčmi. Takisto si tu viete zakúpiť fan predmety, či už sú to šály, zimné čiapky alebo iné veci. No a potom myslím si, že najlepšia vec celej fanzóny je streľba na bránku, ktorú sme si odskúšali aj ja s Máriom. Trafili sme síce len po jednom terčíku, ale bola to naozaj veľká zábava. Zvykom navštívili viac menej asi všetky bufety, ktoré sa nachádzajú v útrobách štadióna. Je ich tu naozaj dostatok, v podstate takmer každá tribúna má k dispozícii svoj bufet. Svoj bufet majú k dispozícii aj fanúšikovia hostujúceho tábora. Narátali sme približne 4 bufety s tým, že údajne každý má svojho majiteľa a každý bufet má 2 osobitné okienka, takže ľudia prichádzajú naozaj z oboch smerov.